Anastázia, mladá a nadšená učiteľka biológie, netrpezlivo čakala na svoju prvú stáž na chlapčenskej strednej škole v malom ruskom meste. Už od začiatku mala dojem, že ju študenti neberú vážne, a to aj napriek tomu, že bola kompetentná a dobre pripravená viesť hodiny. Študentov akoby téma absolútne nezaujímala a ich pozornosť vždy smerovala do mobilu, ku kamarátom alebo von oknom. Anastázia sa cítila rozpačito a skľúčene. Vedela, že musí nájsť spôsob, ako upútať ich pozornosť a urobiť pre nich látku, ktorú učí, zaujímavou. Jedného dňa, keď sa pripravovala na hodinu, prišla s nápadom, že by možno mohla hodiny viesť trochu praktickejším spôsobom. Možno učiť látku prostredníctvom svojho tela, kde sa nachádzajú rôzne orgány a časti tela. Verila, že to privedie chlapcov k tomu, aby sa o látku zaujímali. Po dlhom váhaní sa rozhodla, že to skúsi. Na druhý deň, keď mala začať hodina anatómie, Anastázia cítila, ako jej srdce bije ako šialené. Bol to naozaj dobrý nápad? Možno by mala ustúpiť? Kým sa však stihla rozhodnúť, už stala pred tabuľou a začala na vyučovanie. Začala rozprávať o stavbe ľudského tela a potom pomaly ukazovala na sebe, kde sa nachádzajú rôzne orgány a časti tela. Najprv sa zdali študenti šokovaní, no potom ich záujem jednoznačne vzrastol. Nakoniec sa na ňu všetci uprene pozerali a niektorí sa vypytovali na rôzne otázky. Anastázia pocítila úľavu, zdalo sa, že jej nápad vyšiel. Vyučovanie sa začalo uberať dobrým smerom a chlapci vyzerali byť spokojní. Možno to bol začiatok nového, zaujímavejšieho prístupu k vyučovaniu. Anastázia sa nevedela dočkať, kedy odučí ďalšiu hodinu a uvidí, či bude jej nápad stále účinný. Neuvedomila si, že informácia týkajúca sa jej nezvyčajného prístupu sa rýchlo rozšíri po celej škole a jej profesionálny život sa čoskoro drasticky zmení. Anastázia sa chystala pripraviť na svoju hodinu, keď za ňou prišiel jeden z jej študentov menom Maxim s prosbou. Povedal, že má problém pochopiť, ako vyzerá ľudský svalový systém a či by mu mohla na sebe ukázať, kde sa nachádzajú niektoré svaly. Anastázia, ktorá chcela študentovi pomôcť, súhlasila, netušiac, že to môže byť pre ňu pasca. Počas hodiny začala vysvetľovať rôzne časti svalového systému a ukázala chlapcom, kde sa tieto svaly nachádzajú. Študenti boli nadšení z jej vyučovacej metódy a začali ju žiadať, aby ukázala viac. Anastázia, aj keď trochu prekvapená ich nadšením, bola potešená, že vyučovacia metóda prináša výsledky. Postupom času však boli otázky študentov čoraz osobnejšie a nepohodlnejšie. Napríklad jeden zo študentov Dimitri požiadal, aby im ukázala brušné svaly, čo si vyžadovalo, aby si Anastázia vyzliekla blúzku. Anastázia to považovala za trochu nevhodné, no na druhej strane nechcela pôsobiť neprofesionálne. Pri vysvetľovaní, kde sa ktorý sval nachádza, sa rozhodla vyzlieť si blúzku. Študenti sa na tom náramne zabávali, ale Anastázia bola príliš sústredená na vysvetľovanie látky. Neuvedomila si, že študenti si robia srandu z jej nadšenia pre vyučovanie a nevedomosti o celej situácii. Keď hodina skončila, Anastázia bola šťastná, že sa jej podarilo odovzdať študentom toľko vedomostí, pričom si neuvedomovala, že sa práve dostala do vážnych problémov. Anastázia bola veľmi mladá a krásna a mladí chlapci v pubertálnom veku z jej triedy v nej videli predstavu ženy a sexuálneho objektu. Takmer nikto z nich nemal to potešenie z interakcie so ženským telom. Preto, keď im ukázala Anastázia príliš veľa, bolo to pre nich dobrodružstvo na celý život. Študenti snívali o svojej učiteľke a dúfali, že počas ďalších hodín sa im podarí presvedčiť Anastáziu, aby ukázala ešte viac zo svojho tela. Jednoducho sa nevedeli dočkať toho, keď budú diskutovať o reprodukčných orgánoch. Veľa chlapcov hovorilo o tom, čo by robili s Anastáziou a boli ohromení jej fyzickými vlastnosťami. Žiaľ, mladá a naivná učiteľka si to väčšinou neuvedomovala. Po svojich hodinách mala zmiešané pocity. Potešilo ju, že študenti vyzerali tak zaujatí, ale tiež sa cítila nesvoja kvôli ich osobným otázkam a smiechu. Zaujímalo ju, či sa pre tento spôsob vyučovania rozhodla správne. O niekoľko hodín neskôr dostala od riaditeľa školy správu, ktorej žiadal o urgentné stretnutie. Znepokojená Anastázia prišla do riaditeľne, kde jej riaditeľ školy pustil nahrávku jej hodiny. Bolo vidieť, že si z nej študenti robili srandu a ona nič netušiac pokračovala vo vyučovaní. Anastázia mala pocit, že sa prepadne od hanby. Vysvetlila riaditeľovi, že bola presvedčená, že si študenti chceli zlepšiť svoje vedomosti a že nemala v úmysle konať nevhodne. Zdalo sa, že to riaditeľ pochopil, no vysvetlil Anastázii, že informácie o incidente sa rozšírili po celej škole a rodičia žiakov žiadajú vysvetlenie. Anastázia mala napísať oficiálne vyhlásenie opisujúce svoje činy a zámery.
Medzi tým bola pozastavená z výkonu svojej funkcie učiteľky, kým sa celá situácia nevyjasní. Keď sa vrátila Anastázia domov, jej nálada bola úplne zničená. Pochopila, že jej vyučovacie metódy boli naivné a neprofesionálne, no neverila, že by to mohlo viesť až takejto situácii. Rozmýšľala, či sa bude môcť ešte niekedy vrátiť k učeniu, pretože jej povesť bude už navždy poškvrnená. Anastázia strávila celú noc písaním vyhlásenia, v ktorom vysvetlila svoje zámery a opísala udalosti zo svojho pohľadu. Dokument poslala riaditeľovi a netrpezlivo čakala na jeho odpoveď. Medzitým rodičia študentov zorganizovali stretnutie, na ktorom vyjadrili svoje obavy a požadovali od školy konkrétne kroky. Niektorí rodičia boli chápavejší a hovorili, že Anastázia bola naivná, ale mala dobré úmysly. Iní boli kritickejší a považovali toto správanie za úplne nepriateľné. Riaditeľ školy po prečítaní vyhlásenia od Anastázie a vypočutí názorov rodičov rozhodol, že najlepším riešením by bolo ukončiť jej funkciu učiteľky na škole. A informovali ju o tomto rozhodnutí telefonicky s vysvetlením, že hoci verí v jej dobré zámery, vyučovacie metódy, ktoré používala, boli nevhodné a spôsobili veľa zmetku v školskej komunite. Anastázia bola zdrvená, ale uvedomila si, že rozhodnutie riaditeľa bolo nevyhnutné. Pochopila, že nedostatok skúsenosti a jej naivita viedli k tejto situácii a rozhodla sa z tejto skúsenosti poučiť, aby sa podobná situácia už nikdy neopakovala. Rozhodla sa ďalej študovať a získať viac vedomostí a zručností, aby sa v budúcnosti stala lepšou učiteľkou. Vedela, že to bude ťažké, ale bola odhodlaná to napraviť a ísť si za svojimi snami bez ohľadu na všetko, čo sa stalo. Čo na to hovoríte vy, priatelia? Ak sa vám dnešný príbeh páčil, dajte prosím like na toto video.